Zdravím všetkých priaznivcov vône benzínu. Vítajte pri ďalšom vydaní Motoringu. Som rád, že ste s nami. Nech to nezdržiavam. Začíname Jeepom Grand Cherokee modelového roku 2017. Mišo? Jeep Grand Cherokee modelom roku 2017 dostal niekoľko detailných, ale o to príjemnejších a v niekoľkých prípadoch aj dosť podstatných vylepšení. Vonkajšie dizajnové zmeny najžiadanejšej verzie Summit sa týkajú len prednej masky chladiča, ktorej typických 7 dielikov viac vystupuje do priestoru. No a samozrejme sú chromovejšie. Druhou menšou novinkou je nový vzor diskov. Jedna novinka ma ale predsa irituje v interiéri, ktorá tu pribudla, a to je systém Start-Stop, ktorý samozrejme za každým vypínam. Grand Cherokee je môj najobľúbenejší služobák, auto na hltanie dlhých vzdialeností po akomkoľvek povrchu a v akomkoľvek počasí. Napríklad je ideálny aj do podmienok, aké sú dnes. Husto sneží, ja som vysmiatý, pretože nielen mňa, ale celú posádku môžu po nastúpení do auta hriať sedadlá, všetkých 5 miest je vyhrievaných, no a hrajkám sa s vyhrievaným volantom, kým auto nenaberie prevádzkovú teplotu, v ktorej sa dá existovať. Na technike sa nič nezmenilo. Pre Slovákov je najpodstatnejší naftový 3-liter od talianskej firmy VE Motori, ktorý dosahuje výkon 184 kW 250 konských síl. Podobne ako doposiaľ je spriahnutý s 8 stupňov automatickou prevodovkou od firmy ZF, v súvislosti s ktorou sa ale v interiéri udiala jedna z podstatných zmien. Grand Cherokee konečne dostáva nový volič, alebo radiacu páku prevodovky, s ktorou sa už za každým trafím do režimu, ktorý potrebujem. Možno si spomínate na predošlý elektronický taký joystick, s ktorým vždy, keď som v kritickej situácii sa potreboval rýchlo trafiť do spiatočky, nikdy sa mi to nepodarilo. Vďaka novej páke s dlhými presne vymedzenými dráhami to teraz nebude problém. Za to veľký palec hore. No a v interiéri, keďže ide o auto pod dozorom talianského koncernu, samozrejme pribudli nové materiály, fajnovejšia koška, ktorá je vraj to najkvalitnejšie, čo Fiat momentálne v ponuke má. Kožou je obtiahnutá teraz tiež palubná doska a výplne dverí. Dokonca koža môže byť aj modrá, to musí vyzerať veľmi zaujímavo. Zároveň Grand Cherokee auto, ktoré nie je malé, je to samozrejme riadny mastodon, ktorý aj niečo váži. Preto na diaľnici, aj keď husto sneží, alebo po akýchkoľvek cestách, nielen na diaľnici, sa ľahko prebrodí aj hlbším snehom. V podstate by mohol suplovať aj odhrňač, len dopredu dať radlicu a ide svojou cestou. Len tak ho niečo nezaskočí, ani nezastaví. Aj vďaka veľmi prepracovanému pohonu všetkých štyroch kolies Quadra Drive 2 s elektronicky riadeným samosvorným diferenciálom. Toto je jedna z najlepších štvorkoliek na trhu, ktorá fantasticky funguje nielen na ceste, ale samozrejme aj v teréne. Na Grand Cherokee je úžasné, že môžete v ňom cestovať pol dňa, celý deň, ale ani po niekoľkých hodinách a stovkách kilometrov vám nič nebude. Vystúpite zrelaxovaní, pretože sedí sa tu absolútne pohodlne, vysoko, vo veľkých kreslách. Každý jeden z piatich cestujúcich tu má dostatok životného priestoru a jazdného komfortu. Najvyššie auto je vybavené vzduchovým prúžením, ktoré krásne vyhladzuje všetky defekty ciest aj s veľkými kolesami.
A vzduchové pruženie je výborné aj do terénu, čiže s Grand Cherokee sa dostanete doslova do cieľa cesty. Jedno, či je to horská chata, hotel, alebo malá drevená chata niekde v lese, pretože stačí dvihnúť svetlo z podvozka, ktorá môže byť až na úrovni 274 až 278 mm, zaradiť správny režim pohonu všetkých štyroch kolies a Grand Cherokee sa driape ďalej. Pokračujeme Škodou Octavia, ktorá dostala 4 svetla. Pardon, pán Kabaň nás opravil, že tých svetiel je vpredu až 6. K dizajnu už bolo povedaného veľa. Súhlasím s Jozefom Kabaňom, že občas treba zmenu aj výraznejšiu. Bez štvorca by naozaj kruh nebol rovnako pekný. Na druhej strane, čím dlhšie sa s Octaviou a čím častejšie sa s novou Octaviou stretávam, tým viac sa mi predná čas naozaj páči. Ladí s celkovým výzorom auta. Mimochodom, predný reflektor stále pozostáva z jedného tela, nie sú to dva reflektory, len je v strede predelený plastovou lištou. Dizajn už o niekoľko týždňov, možno dní, vôbec nebudeme riešiť a budeme sa sústrediť na praktické, užitkové veci, ktoré nová Octavia prináša. Ako som spomínal pri svetovej premiére, veľkou prednosťou sú plne LED-kové predné reflektory. Zmenil sa tiež grill masky. Možno si pamätáte, že radar bol predtým v spodnom nárazníku, teraz je ukotvený vyššie. Má dve rôzne prevedenia, takéto lesklé alebo matnejšie podľa verzie, myslím, že RSA má to matnejšie. Novou doplnkovou funkciou radaru je tiež detekcia chodcov. Mám ale skúsenosť, že nedá sa na ňu spoľahnúť úplne. Niekedy radar zachytí chodca, niekedy nie. Pokiaľ nie sú v čelnom skle stereo infrakamery v kombinácii s radarom, nebude to nikdy fungovať podľa mňa optimálne. Pri statickej premiére som opomenul zadné skupinové svetlá, ktoré sú štandardne vo všetkých verziách LED-kové. Odlišujú sa len grafikou podľa verzie výbavy. Najvyššiu rozpoznáte podľa tučného C-čka. Tie nižšie zase opticky pripomínajú predošlé svetlá. No a LED-ková je teraz aj bateročka v kufri. Kufor sa objemovo v rámci modernizácie nejako nezmenil. Patrí medzi rekordérov stále, ale páči sa mi jeho variabilita. Napriek mega vnútornému priestoru si ho napríklad môžete polohovateľnou podlahou takto oddeliť a zabezpečiť kufrík, ruksak s počítačom, aby nelietal v tom mega priestore. Čisto z optických dôvodov, aby zadné kolesa nepôsobili utopenie voči mohutnej prednej časti, bola rozšírená zadná náprava, teda rozchod kolies. V prípade verzii s vlečenou nápravou o 20 mm použitím iných čapov a iné sú aj brzdové kotúče. Verzie s multilinkom majú rozchod kolies širší o 30 mm použitím iných nábojov kolies a klasických dištančných podložiek. Rozšírenie rozchodu zadných kolies cítiť veľmi nielen opticky, už na pohľad, ale aj na jazdných vlastnostiach. Predovšetkým v rýchlych ťahlých zákrutách je auto istejšie odzadu a viac sa dá opierať do zadnej nápravy. Ďalšia vec, ktorá sa zmenila, ale ja mám pocit, že už aj v rámci modelových rokov pred faceliftom, že to nie je vec súvisiaca priamo teraz s faceliftom, že výrobca zapracoval na vyladení zadnej nápravy, ktorá je po technickej stránke tá istá. V prvom rade, že auto už tak nebubnuje a neodskakuje s vlečenou zadnou nápravou a je tichšie odzadu. Celkovo Škoda alebo technici výrazne zapracovali na odhlučnení zadnej časti. Live our life.
No a potom tu máme ešte ďalšiu novinku, ktorú mám možnosť skúšať si prvýkrát až teraz v rámci faceliftu, a to sú adaptívne tlmiče. Tie tiež už boli v ponuke predtým. Na nich sa mi páči hlavne komfortný režim, ktorý v mäkkosti nie je až natoľko ustrelený ako v Superbe, že nie je to taká plávajúca loď, ktorej dostanete morskú nemoc. Tá mäkkosť je trošku viac pri brzde nádržaná pod kontrolou, ale naozaj ten komfortný režim je príjemne komfortný. Mám to možnosť porovnávať s Golfom, v ktorom som sedel predvčerom. Testoval som ho na rovnako veľkých 17-palcových kolesách, dokonca bol obutý na presne tých istých pneumatikách Dunlop a reálne je Octavia o poznanie komfortnejšia, mekšia, podajnejšia v režime komfort s adaptívnymi tlmičmi. Na druhej strane ale Octavia, podobne ako Superb, majú vo svojej triede adaptívne tlmiče s najvýraznejším rozdielom medzi režimami šport a komfort. Ten rozdiel tam je absolútne výrazný, citeľný, čiže podobne ako Superb aj Octavia bude autom, kde sa s nastavením budete reálne hrať, budete si auto v skutočnosti v každodennom živote prestavovať, pretože má to zmysel a prináša to efekt. Tento adaptívny podvozok je ale tichší, pokiaľ ide o filtrovanie, pokiaľ ide o prekonávanie hrubých priečných nerovností. Superb má tu slabosť, že niekedy sa do karosérie prinášajú pekne citeľné a počuteľné rany. Tu v Portugalsku jazdím po cestách naozaj rôznej kvality, aj teraz idem po pekne rozbitej ceste a tu som nabehol na jeden hrb, na schvál trošku sižnejšie. Naozaj nie je tu núdza o jamy, diery, a Octavia aj s adaptívnymi tlmičmi sa s hrubými priečnými nerovnosťami vie vysporiadať lepšie. Dobre, len tak námatkovo to teraz prepnem do športu. No, cítiť rozdiel, že... No. Riadne to začne poskakovať a harkotať. Ale aj v režime šport, keď ho pustím do nejakej jamy, nájdem nejakú takú priečnú nerovnosť, tak nekopne ma, nerozbije mi zuby. Naozaj tie hrubé priečné nerovnosti, neviem, či to je spôsobené uchytením tlmičov, alebo v čom je ten rozdiel medzi Superbom a Octaviou, ale Octavia toto zvláda o poznanie kultivovanejšie. Super. Viete, čo je Trailhawk? Je to špeciálna offroadová verzia pre Jeep Grand Cherokee. Najväčšou zmenou v rámci modelového roku 2017 je rozšírenie verzií modelu Grand Cherokee na 6. A tou novou je teréna, ktorá nesie už tradičné označenie Trailhawk. Verziou Trailhawk chce výrobca ešte viac zdôrazniť terénne schopnosti modelu Grand Cherokee, čo mu odpovedajú aj jeho úpravy na exteriéry. Samozrejme, ak si odmyslíme niekoľko typických talianských čačiek, ako červenou zvýraznený nápis Jeep alebo Grand Cherokee na boku. Pre jazdu v teréne sú podstatné menší nájazdový uhol, čiže skosený predný nárazník, výraznejšie hrubšie plastové lemovanie, prečnevajúce cez karosériu, keby sa auto v teréne o niečo oprelo bokom. Trailhawk je štandardne obúvaný na terénnejšie pneumatiky Goodyear Wrangler, ktoré majú označenie M+S, ale čo je podstatné, majú kevlárové bočnice, odolnejšie na mechanické poškodenie v teréne. A medzi ďalšie vizuálne čačky patrí matná maska chladiča a matné kryty spätných zrkadiel. A keďže vodič v teréne potrebuje byť pevne fixovaný, dobre ukotvený,
tak štandardne sa Trailhawk dodáva s týmito nádhernými anatomickými sedadlami, ktoré sú odvodené od športovej verzie SRT s výrazným bočným vedením sedáku aj operadla. A ďalšia podstatná vec pre jazdu v teréne, priatelia, tak s takouto spodnou ochranou som sa u SUVčka ešte nestretol. V prvom rade si vás dovolím upozorniť na ocelové bočné prahy. Pevné, poriadne. No a samozrejme, poriadna je aj spodná ochrana. Predovšetkým je chránená prevodovka, nádrž, motor a všetky ďalšie citlivé časti. Ide o vysokopevnú oceľ, čiže na hmotnosti pridáva len nejakých 15 až 20 kg, čo je zanedbateľný prírastok vzhľadom na to, koľko dobrej roboty to robí v prospech ochrany. V technickej stránke nie je žiaden zásadný rozdiel medzi Summitom a Trailhawkom. Jediný je v adaptívnom vzduchovom pružení, ktoré bolo prispôsobené, aby nápravy mohli dosahovať väčšie vychýlenie pri prekrížení náprava, pri prekonávaní terénnych prekážok, aby sa mohli viacej ľudovo povedané vykriviť, dvihnúť jednotlivé kolesá. A tiež bola trochu prekalibrovaná elektronika, ktorá riadi motor, prevodovku a ESP. Všetko bolo prekalibrované na terénnejšie zameranie verzie Trailhawk. Nemôžno povedať, že vzduchové prúženie je vyslovene mäkké, že je také vankúšikoidné, pretože aj terénna verzia pôsobí na mňa stále takým jemne športovým dojmom, že ide určitá tvrdosť toho podvozka v zmysle dobrého kontrolovania stability karosérie a jej pohybov. Že nie je to auto vyslovene mäkké, ale zase stále veľmi pekne filtruje a absorbuje všetky nerovnosti. Vynikajúce riadenie vyslovene ako v osobnom športovom aute. Citlivé, presné, ale na čo si naozaj musím dávať pozor je hmotnosť, s ktorou pracujem na tomto kľudskom povrchu. A práve pri takejto rýchlejšej jazde po šotolíne oceňujem stabilitu tela, stabilitu, ako ma držia tieto športové sedačky. Naozaj oplatí sa aj do terénneho auta dať poriadne sedačky, ktoré dobre fixujú telo. Môžete si viac užiť dynamickú jazdu aj po rozbitejšom povrchu, pretože tento podvozok znesie naozaj veľa. Pred chvíľou bolo počuť, ako mi strelil kameň do podvozku, ale som vám ukazoval, že ten je fantasticky krytý. Už sa teším na domáci test, hlavne tejto verzie Trailhawk. Myslím si, že pýta si vyskúšať ju v poriadnom teréne. Opel Mokka sa konečne vyrába v Európe a nielen preto je krajšia. Vyskúšal som si ju v redakčnom teste a musím povedať, že ma celkom zaujala. Priatelia, to je na dnes všetko. Jazdite opatrne. Uvidíme sa opäť o týždeň. Poďme na tú Mokku. Opel Mokka prišiel v roku 2012 a Opel týmto modelom zachytil rastúci záujem ľudí o malé mestské crossovery. Za toto obdobie si automobilka vybudovala veľmi slušnú pozíciu. Za všetko hovorí 600 tisíc predaných kusov. Dokonca v uplynulom roku to bolo tretie najžiadanejšie malé SUV v Európe. Situácia sa však mení, konkurenti reagujú a boj v segmente silnie. Nie len to bol dôvod na decentnú zmenu dizajnu, hoci ten vo väčšine prípadov rozhoduje. Najnovšie dostala Mokka k označeniu X-ko, a to znamená, že všetky autá značky Opel, ktoré majú pohon 4x4, majú práve toto označenie X.
Úprimne, s faceliftom sa zvonku veľmi nepohrali. Nová je maska, na novo sú vyrezané svetlomety, nový je predný nárazník. No a trúfam si povedať, že aj tá jeho spodná časť je teraz taká učlovečenejšia. Za príplatok už nedostanete Big Xenony, ale LEDky. A nie sú to síce Matrixy ako má Astra, ale aj tieto dobre svietia. Anketová otázka, čo sa zmenilo na faceliftovanej moke v zadnej časti? Dobre, ja viem, neviete. Sú to svetlá, dostali novú grafiku, takisto LEDky. No a samozrejme ten nápis, je tu to X-ko. A keď stojím pri kufri, otvorím si ho. Aj Moka sa môže pochváliť tým, že má Flex Fix. To znamená držiak na bicykle. Veľmi prakticky. Aby som zase iba nechválil, trošičku ma zaskočilo sklápanie zadných operadiel. Celý ten systém mi pripomína to, ako to fungovalo snáď v 100 MB. Najskôr musím sedák, vyklopím ho a potom až operadlo. Na to sklápanie operadla by som si asi aj zvykol, ale ak máte posunuté vodičovo sedadlo tak, ako ho mám ja, aby som pekne, komfortne cestoval, to odklopenie, to už jednoducho do roviny to operadlo nedáte. Nejde. V interiéri tu je nová palubná doska s novým stredovým panelom, multifunkčný displej, presne taký istý inak ako má Astra. Podľa výbavy je 7 alebo 8 palcový, čo musím oceniť. Ja opäť to zduplujem ako starší človek. Zredukoval sa počet ovládačov, ostali tu len tie najnutnejšie a musím povedať, že aj počas jazdy nemusím sa sústreďovať na to, čo si chcem nastaviť, pretože intuitívne na to siahnem a viem, čo chcem stlačiť. Nový aj prístrojový štít, novú grafiku dostal rýchlomer aj otačkomer. Výstup z palubného počítača je teraz lepšie čitateľný, lepšie sa v ňom dá listovať. No a Opel tu má jeden taký zvláštny gombík, tým sa veľmi chvália, má označenie OnStar. A to je preto, že keď vám bude dlhá chvíľa počas jazdy, tak ho stlačíte a môžete sa pokojne porozprávať s operátorom. Žartujem samozrejme. Je to gombík, má označenie OnStar, ale je tu hlavne z toho dôvodu, keď sa dostanete do nejakých problémov, alebo nedaj Boh, je nejaká nehoda, stlačíte a operátor vám samozrejme pomôže všetko zariadiť, všetko vybaviť a privolá či už hasičov, policajtov alebo záchranku. Sedadlá majú označenie AGR a to znamená, že sú navrhnuté spolupráci s lekármi, ktorí presne vytvarovali či už sedáciu alebo aj operadlovú časť a to znamená, že ani po dlhej ceste nevystúpim z toho auta unavený. Keby ste náhodou nevedeli, tak toto je šepkajúci diesel. 1.6 s výkonom 100 kW, maximálny krútiaci moment 320 Nm. Za dynamické možnosti tohto auta hovorí zrýchlenie z 0 na 100 pod 10 sekúnd. No a ako sa s týmto dieslom jazdí? Veľmi dobre. Optimálne rozpätie otáčok od 1800 do 3000. Nemá význam tlačiť ho vyššie. Na druhej strane pokojne sa nechá prevalovať tesne nad voľnobehom, ale ak v takom prípade potrebujete zrýchliť, musíte podradiť. To auto sa nezoberie. Aby som nezabudol na spotrebu, papierových 4,5 litra na 100 km. To sa mi nepodarilo dosiahnuť. V meste rátajte s tým, že Moka spotrebuje 6 litrov. Na diaľnici približne tak isto, ale v priemere to vychádza okolo 5 litrov, čo si myslím, že je na takéto autičko celkom slušná hodnota. Opel modernizoval pohon všetkých 4 kolies s elektromagnetickou medzinápravovou spojkou. Pikoška dokázal na nej ušetriť 65 kg a to v tomto prípade naozaj nie je málo. V prípade potreby automaticky prenesie krútiaci moment na zadné kolesa. Ak je to nutné, elektronika to uzná za vhodné, dokonca až 50%. Primárne sú však poháňané predné kolesa. Skúšal som, akým spôsobom zaberajú tie zadné kolesa, kedy sa chytia. Presne je to vidieť. Prešmyknú predné kolesa a až potom sa pripojí aj zadok. Aj keď je to naozaj len okamih, ale je to presne vidieť, že naozaj najskôr predné a potom zadné. Podvozok je naladený komfortnejšie a to som si vyskúšal už v Dubline. Ak sa pamätáte, vtedy sme mali takú červenú moku. Krásne odfiltruje všetky nerovnosti. Do kabiny neprenikajú žiadne rázy, proste od kolies nič nejde. Na druhej strane podvozok pekne drží na ceste. Postupom času som si k nemu vybudoval dôveru a dovolil som si aj také dynamickejšie prejazdy zákrutami. To auto je naozaj problém dostať do šmiku, takže
žiadny problém. Samozrejme, všetko súvisí s tým, že ťažisko moky nie je až tak vysoko ako pri klasických mestských SUVčkách, pretože svetlá výška je 143 mm a toho limituje pri jazde v teréne. A pozor, priatelia, to je len pri štvorkolke. Pri predokolke je svetlá výška len 131 mm a to je už naozaj hodnota len pre také mestské SUVčko. Taký crossoverik babský. Moka sa drží cesty bez náznaku vystrelenia k nedotáčavom šmiku a to si myslím, že je ďalší bonus v prípade tohto auta. Ak by som to mal zhrnúť, Opel v prípade Moky odstránil tie nedostatky, ktoré tu boli. Mám na mysli to množstvo tlačidiel na stredovom paneli, ten displej, ktorý bol taký trošku utopený. To jednoducho nebolo celkom ono. Na druhej strane, Moka sa neprezentuje takým tým talianským dizajnom plným emócií. Je to auto skôr také konzervatívne, nemecké, ale zase odvďačí sa vám spoľahlivosťou a takisto aj dobrou spotrebou.